Januárové, respektíve lednové prestupové obdobie sa prehúplo do svojej druhej časti a zatiaľ nám prinieslo pár zaujímavých prestupov. Asi tým úplne najzaujímavejším a najdrahším bol prestup Pulisiča do Chelsea. Zaujal taktiež odchod Fabregasa do Monaka alebo príchod Paketu do AC-čka. Zimné prestupové obdobie je všeobecne známe tým, že je veľmi náročné na zisk hráčov. Malé kluby nenajdu náhradu a chcú si svoje hviezdy držať do konca sezóny a ich cenu ešte navýšiť. Veľa tímov, z ktorých veľkokluby vykupujú, ešte hrajú 8 finále Ligy majstrov. Odchody sú väčšinou len kvôli malej minutáži hráča, v rokoch, kedy sú hlavne majstrovstvá sveta alebo majstrovstvá Európy, je to aj kvôli tomu, že hráč vypadol zo svojho národného tímu, alebo mu to reálne hrozí a tak chce hrať. Január ale nikdy neprináša kvantum prestupov, nikdy sa netočia miliardy. I keď je pravdou, že prestupy takého Van Dijka, Coutinha, Aubameyanga, Laporta alebo aj Pulisiča patria k výnimkám, ktoré môžu naznačovať výrazný posun aj v zimnom prestupovom období. Aj napriek týmto všetkým veciam, ktoré som práve povedal, prestupy sa stále dejú a množstvo z nich nevyšlo tak, ako mali. Čo teda uvidíte v dnešnom videu? Pozrieme sa na top 15 najhorších januárových lednových prestupov celej histórie. Vysvetlíme si, ako sme hráčov vyberali, povieme si o nich niečo, ukážeme si ich cenu a nakúkneme aj do sveta štatistík a zaujímavostí. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Ešte kým začnem s môjim rebríčkom, tak len chcem ujasniť, že hráčov som do tohto videa vyberal predovšetkým podľa ceny, za ktorú do klubu odišli a taktiež od predvádzanej hry, čiže niečo na štýl pomeru cena-kvalita. Len som to chcel ujasniť, pretože aj prestup takého Kevina De Bruyne do Chelsea môžeme označiť za najhorší, no z pohľadu Chelsea. Takže v tomto videu to bude len a len z pohľadu kupujúceho. A tak ešte kým začnem, napíš do komentára, aký je podľa teba najhorší zimný prestup a my už prichádzame pomaly k 15. miestu. 15. miesto. Savion Cereko z Breščie do West Hamu. Začíname asi mega neznámym menom, faktom však je, že Cereko prestupoval z talianskej série B do West Hamu ako 19-ročný za vtedy solidných 9 miliónov eur. Nehovoriac o tom, že išlo o nemeckého mládežnického reprezentanta, čiže asi tam nejaký talent bol, no v Upton Parku to teda nebola žiadna sláva. Za West Ham nastúpil v Premier League len do 10 zápasov, odohral len 245 minút a už v auguste toho roku, teda o pol roka neskôr, odchádzal z West Hamu. V mladom veku to asi talent bol, no jeho kariéra mala prudký úpadok. Fiorentina, Bologna, 1860 Mníchov, celkom pohode, no a následne týmy z Litvy, Bulharska, Kazachstánu, Rumunska. No a aktuálne má tento borec stále len 29 rokov, no už je bez klubu. 14. miesto. Afonso Alves Heerenveenu do Middlesbrough. Afonso Alves prichádza do Middlesbrough v roku 2008 za 17 miliónov eur. Opäť riadna cena. Alves však prichádzal ako totálny zabijak z holandskej ligy. V 50 zápasoch za Heerenveen strelil 48 gólov, no v Premier League sa nikdy výraznejšie nepresadil. V sezóne 2007-2008, ktorá bola v polovici, ešte aj áno, 11 zápasov, 6 gólov a hat-trick pri demolácii Manchesteru City 8-1 vyznie fajn. Ale následná sezóna, spojená so zostupom do Championship a v nej len 4 góly, žiadna sláva a aj preto som tento obchod zaradil do rebríčka, lebo očakávania, hlavne po tých číslach v Holandsku, boli dosť veľké. Nuž, nevyšlo to. 13. miesto. Cenk Tosun z Bešiktasu do Evertonu. Stále dosť čerstvý prestup, no už v tejto tabuľke. Everton zaplatil za tohto tureckého zakončovateľa 23 miliónov eur, ale tie určite neboli splatené a možno ani nikdy nebudú. Za ten rok odohral v Evertone 31 zápasov a strelil len 7 gólov. Čo je však horšie, že pod Markom Silvom hráva v útoku Richarlison a v zákulisí aj medzi fanúšikmi sa vyslovene volá po kúpe nového útočníka. Ak by sa tento prestup zrealizoval, odchod tureckého zakončovateľa, ktorého si do klubu priviedol ešte Sam Allardyce, je dosť možný. 12. miesto. Kostas Mitroglou z Olympiakosu do Fulhamu. Mitroglou prichádzal na Craven Cottage 31. januára 2014 za rekordnú čiastku pre Fulham, vyše 15 miliónov eur. Tie za neho vysolil René Maulenstein. Zmysel? Žiadny.
Tento bývalý asistent Sira Alexa Fergusona vydržal na lavičke len nasledujúcich 14 dní a príchod Felixa Magata zaznamenal prakticky koniec gréckeho útočníka v Premier League, ktorého k tomu všetkému trápilo aj koleno. Fulham v tejto sezóne z Premier League zostúpil a Mitroglou si za nich súťažný zápas už nikdy nezahral. Aká bola teda jeho bilancia? 3 zápasy, 151 minút a 0 gólov. Za 15 mega asi nič moc. Poďme ale ďalej. 11. miesto. Gianelli Imbula z Porta do Stoke City. Dlho sa o tomto defenzívnom záložníkovi hovorilo ako o ďalšom hráčovi z Porta, ktorý prerazí vo svetovom futbale, i keď v tom Porte bol len rok. To sa však nikdy nestalo. V roku 2016 prichádzal k hrnčiarom za 24 miliónov eur. Myslím si, že na Stoke ide o dosť peknú sumičku, ale ani tá nestačila na to, aby Imbula prerazil v Premier League. Stoke strávil 1,5 sezóny, odohral 28 zápasov, takže žiadna sláva. Imbula je dokonca ešte aj teraz hráčom Stoke, no už chodí len po hosťováčkach. Najprv v Toulouse, teraz v Rayo Vallecano. 10. miesto. Guido Caio z Monaka do Southamptonu. Francúzsky šampión, ktorý sa v rozprávkovej sezóne Monaka, kedy tento klub zosadil z trónu PSG, podielal na majstrovskom titule 7 gólmi v 19 zápasov. Patrí k ďalším prepadákom. Svetci za neho vysolili 22 miliónov eur, pre boha, a to má aktuálne 27 rokov a jeho čísla v Monaku nikdy neboli nejaké svetové. 21 gólov v 95 zápasoch, no žiadna sláva. V Southamptone mu asi verili dostatočne, no faktom ostáva to, že na St. Mary odohral iba 10 zápasov, samozrejme bez gólu a pakoval sa z klubu preč. Aktuálne hostiuje španielskom Leganés a 5 gólov nie je taktiež žiadna výhra. 9. miesto. Klaas-Jan Huntelaar z Ajaxu do Realu Madrid. Keď sa povie meno Huntelaar, každý si okamžite spomenie na parádneho zakončovateľa, najznámejšieho asi svojimi výkonmi zo Schalke, kde to bola teda riadna mašina, alebo samozrejme aj z Ajaxu. No pri mene tohto holandského zakončovateľa svieti aj Real Madrid. Huntelaar prichádzal na Santiago Bernabeu v januári 2009 za 27 miliónov eur, no pobudol tam len pol sezóny. 20 zápasov, 8 gólov a príchody Cristiana Ronalda, Kaká alebo Karima Benzemu znamenali okamžitý odchod z klubu do AC Milána. Z Madridu sa zberali aj ďalší holandskí kolegovia, Snyder a Robben, no a Van der Vaart tam vydržal o čosi dlhšie, nie oveľa. Byť v Reále je niekedy náročné. 8. miesto. Bonny Wilfried zo Swansea do Manchesteru City. Ako krásne by znel titulok. Zo Sparty Praha až do Manchesteru City. Vlastne, napísať by sme ho aj mohli. Pravdou by však bolo, že Bonny sa v Manchester City nikdy nepresadil a to stál manchesterský celok viac než 32 miliónov eur. Bývalý zakončovateľ Sparty Praha alebo Vitesse Arnhem nastúpil za Citizens len do 46 zápasov s bilanciou 11 gólov. Nič moc. V klube tak strávil len sezónu a pol, hosťoval Stoke, no a v roku 2017, kedy už klub viedol Guardiola, tam veru šanca na presadenie nebola žiadna, odišiel späť do Swansea. 7. miesto. Diego Costa z Chelsea do Atletica Madrid. Opäť trošku čerstvejšia záležitosť a kľudne je šanca, že možno o pár rokov tohto brazilsko-španielského zakončovateľa posuniem na vyššiu priečku, alebo ho odtiaľ aj vyhodím. Čas ukáže. No aktuálne je tu právom. Bývalý útočník Chelsea, ktorého z klubu vyštval, snad som nepoužil až silné slovo Antonio Conte, neprežíva najlepšiu sezónu. Veď od svojho návratu do Atletika odohral v rámci La Ligy 26 zápasov a strelil len 4 góly. To je na schopnosti Kostu, ktoré nám sú všetkým viac neznáme, strašne biedne. A veru jeho výkony nezachráni ani 5 asistencií. 66 miliónový návrat by mal vyzerať asi trochu inak. Šanca na záchranu tam ešte ale je. 6. miesto. Alexis Sanchez z Arsenalu do Manchesteru United. Ťažko hodnotiť, kto výmenom Chitarian Sanchez získa lepšieho hráča, keďže výkony oboch hráčov nie sú také, aké sa očakávalo. No asi sa zhodneme, že Manchester United prerobil viac. Minimálne, čo sa financií týka. Doplatok a ten náramne veľký plat, a výkony katastrofálne. Pár zábleskov, nedávne zranenie a milióny na účte. O Sanchezovej forme sme už hovorili veľa. Nebudem ju rozoberať, šancu napraviť svoju reputáciu bude mať pod Solskjaerom. Je to dosť podobná situácia ako u Kostu. 5. miesto. Juan Cuadrado z Fiorentiny do Chelsea. 31 miliónov vysolil Abramovič za tohto kolumbijského krídelníka, ktorý sa v Premier League žiaľ nikdy nepresadil a v Chelsea prakticky pobudol len pol sezóny.
i keď je pravdou, že 2 roky z nej hosťoval v Juventuse, aby tam následne prestúpil už natrvalo. A neverím tomu, že ľutuje, keďže v Chelsea nikdy nezažiaril a v Juventuse mu to môžeme povedať, že ide dosť dobre. Jeden z ďalších prestupov, ktorý Chelsea absolútne že nevyšiel. 362 odohraných minút je toho jasným dôkazom. 4. miesto. Gonzalo Guedes z Benfiky do PSG. Guedes už bol v našom podobnom rebríčku, kedy sme hodnotili najhoršie prestupy tohto leta, kedy už prestupoval z PSG do Valencie za 40 mega a veľa toho veru nepredviedol. V tomto rebríčku je však jeho prestup do PSG z Benfiky. Parížanom vyšiel tento hráč na 30 miliónov, ale v PSG neodohral prakticky nič. Len 13 zápasov a 292 odohraných minút. No sám neviem, čo si mám o tom myslieť, ale tak konkurencia je v PSG nabitá a takíto hráči tam proste hrať nebudú. PSG však nakoniec na tomto prestupe zarižovalo a Guedesa predalo po prvotnom hosťovaní vo Valencii do tohto celku za spomínaných 40 mega. Šialenstvo. 3. miesto. Jackson Martinez Atletica Madrid do Guangzhou Evergrande. Spomínate si na tohto bombardéra Sporta? Totálna mašina, ktorá strieľala góly v portugalskej lige ako na bežiacom páse. 136 zápasov, 92 gólov, takého hráča si Porto nemohlo udržať a siahlo po ňom Atletico. Tam vyhorel a keby tu dávame prestupy z leta, tak ten prestup Atletiku ako mnoho ďalších totálne nevyšlo. Ak dáke za hráča s takými štatistikami, takmer 40 mega a strelí vám 3 góly, no žiadna sláva. Našťastie ho aspoň Atletico speňažilo a predalo do Číny. A práve čínsky klub Guangzhou urobil katastrofálny prestup, keďže Martinez svoju formu Sporta už nikdy nezopakoval, no a keď v čínskej lige dáte v 16 zápasoch 4 góly, klub vám platí 100 tisíce a vy ste stáli k tomu ešte 42 miliónov, tak ste radi, že ste radi. Evergrande sa tejto finančnej príťaže zbavilo v tomto lete, keď ho poslalo naspäť do Portugalska. 2. miesto. Fernando Torres z Liverpoolu do Chelsea. Fanúšikovia Liverpoolu, smejte sa, ale verte mi, že vás smiech za chvíľku prejde. 60 miliónov eur vysolila Chelsea za jedného z najlepších útočníkov onej doby. Čo im to však prinieslo? Len 20 gólov v Premier League za 3,5 sezóny. Riadna múka. Celkovo tých gólov bolo 45 v 172 zápasoch a asi mi dáte za pravdu, že sa od tohto prestupu očakávalo oveľa viac. Torres sa však môže tešiť ten gól proti Barcelone, kedy sa Gary Neville takmer v televíznom štúdiu urobil. Milujeme ťa stejne, Gary. Torres s ním stvrdil postup do finále a všetci vieme, ako to finále dopadlo. Prinieslo titul v Lige majstrov. Nasledoval aj titul v Európskej lige alebo FA Cup. Torres však Chelsea nikdy nehviezdil tak, ako mal. To sa asi zhodneme. 1. miesto. Andy Carroll z Newcastlu do Liverpoolu. Presne preto som vravel, smejte sa fanúšikovia Liverpoolu, ale prejde vás to. Za mňa osobne jednoznačne najhorší prestup v rámci zimného prestupového obdobia. Ak Liverpool získal 60 miliónov na Torresovi, tak v ten deň z nich strátil 40, kúpou tohto anglického útočníka. Liverpoolu nepriniesol tento dlhaň prakticky žiadny úžitok, proste vyhodených 40 miliónov. Ubohých 11 gólov, to je nič. Vysoký hráč, ktorý je do moderného futbalu nepoužiteľný, čo jeho kúpou zamýšľa Dalglish, to netuším. Pozitívnym krokom však bolo aspoň angažovanie Luisa Suareza, prakticky za zvyšnú sumu z Torresa a fanúšikové Liverpoolu sa môžu opäť usmievať. Toto bolo 15 najhorších januárových, neboli lednových prestupov v histórii. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni nám dať like, odber a keď chceš vedieť viac, čo chystám, alebo byť aj súčasťou videí, čekuj môj Instagram. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalšom videu. Nazdar.